ktorí by si mohli zažiť. Takže vidíte, že aj lietadlo, ktoré má približne okolo 60 tón, bez problémov sa dokáže pohybovať rýchlosťou okolo 200 km za hodinu. A teraz momentálne po tom prielete kapitán pridal takmer plný plyn, dal povel druhému pilotovi, aby... Áno, idú. Mix. Jaký sú černý. Takže teraz to nie je v maximálnej rýchlosti, to úplne zjavné, že vo rozsvietení tá rýchlosť bude teraz vyššia. Hen tam príde, tam máš to.